Nazdar, nazdar, vítajte pri mojom úplne prvom tutoriáli na pistonové dvere. Takže môžeme začať. Budeme potrebovať na to sticky piston, stone, redstone torch, redstone, sklo a pressure plate. Takže tento blok je ľubovoľný, aký si zvolíte podľa vášho gusta. Takže položíte sem na seba dve sticky pistony, odpočítate si 4 bloky, 1, 2, 3, 4 a položíte ďalšie dve sticky pistony na seba. Medzi nie položíte takto, presne, takto sklo. Takže tento stone umiestnite tu, sem a sem. A na takisto to urobiť aj na tejto druhej strane. Takéhoto tvaru. Sem dáte redstone torch a vidíte tieto dve bloky, no tieto dve sticky pistony sa vám vysunú. Aj sem dáte redstone torch a tieto dve sticky pistony sa vám tiež vysunú. Budete potrebovať sem naviesť redstone, ale na to si budete musieť zrobiť menšiu jamu, alebo tunel, alebo neviem ako to môžem nazvať. Nazvite si to každý ako uznáte za vhodné. A potom tu budú tie schodíky. Ako môžete vidieť, bude to podobne nejak takto vyzerať. Sem povediete redstone, sem a sem. Hop. Potom redstone späť znova navediete tu na tú redstone torch a sem dáte napríklad stone, alebo neviem, hociaký ľubovoľný blok, ako si zase vy určite. Všetko je na vás. Tak, skontrolujte, že či je všetko zapojené a keď áno, položíte sem dve pressure platey a prejdete a otvorí sa vám. Vidíte? Pum. A toto isté, ten istý redstone navediete tu na, aby tieto dvere boli úplne dokonalé. Tak, počkajte, stone, hop, OK. Sem povedete redstone. Hop. A toto spolu spojíte. Sem dáte tiež znova ľubovoľný blok. Ups, trošku som sa preklikol, to sa stáva každému, aj v lepších rodinách, OK. Tak, sem položíte tiež dve pressure platey a môžete cez nich prejsť. Hop. A máte zrobené funkčné sticky pistonové dvere. Tak, toto bolo odo mňa všetko. Ešte raz si to môžete pozrieť, ako to má vyzerať. Tak a to bolo odo mňa všetko, tak ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u ďalšieho tutoriálu alebo let's playa. Tak, nazdar.